Mestská časť v podstate v roku 2009 schválila projekt výmeny okien na základných a materských školách. Zdôrazňujem, že na všetkých základných a materských školách v mestskej časti. Konkrétne teraz sa nachádzame na materskej škole Turnianska. Zvolili sme ju preto, že tu je vlastne ten proces vlastne v takej polovici, čiže máme možnosť si porovnať doterajší stav s tým novým stavom. To, čo pokračuje aj v tomto roku, je šetrenie vďaka elektronickým aukciám. Konkrétne na tejto škôlke sme ušetrili nejakých 17 000 eur, čo je viac ako 20%. To znamená, že tie náklady, ktoré sme pôvodne počítali, sú nižšie zhruba o 1/5 a je to vlastne to, čo môžeme venovať na ďalšie účely týkajúce sa vlastne rekonštrukcie. Myslím si, že na konci bude možné konštatovať, že ten proces bol úspešný. Tam, kde mali už dokončené veci, povedzme konkrétnej materskej škole, kde sme boli, mimoriadne si to chválili tak učiteľky ako pani riaditeľka, pretože ten priestor sa úplne zmenil z hľadiska kvality. Nejde len o peniaze, nejde len o úsporu nákladov na teplo, ale ide aj o pohodu pre deti. Tá pohoda je výrazne lepšia. Železné okná, ktoré boli vo väčšine našich materských škôl, sa často nedali zatvoriť, do triedy fúkalo, v lete tam bolo strašne teplo, pretože neboli žiadne žalúzie. To znamená, tá tepelná pohoda v zime, ale aj v lete je výrazne iná, v prípade, že sú vymenené okná. Čiže toto je ďalší faktor, ktorý sa prejavuje okamžite. Tá úspora bude o 15 rokov, ale ten faktor zlepšenej pohody pre deti, ten je vlastne hneď.